Čína na samite ASEAN nie je hosťom, ale celou platformou. Každý rok summit ASEAN prináša obvyklú pompéznosť, blesky fotoaparátov, elegantné oblečenie a priateľské sľuby. Peking však nie je len pasívnym účastníkom. Za všetkým tým podávaním rúk prepisuje celý systém fungovania. Od roku 2020 vzrástol obchod Číny s krajinami ASEAN o viac ako 58% a v roku 2024 presiahol $1 bilión. Vývoz je však iba špičkou ľadovca. Čína sa v regióne zakoreňuje prostredníctvom softvéru, infraštruktúry a predovšetkým cez pravidlá hry. Peking presadzuje štandardy ERCEP, platobné systémy v čínskej mene a digitálne colné systémy vytvorené pomocou umelej inteligencie a cloudových nástrojov, ktoré sú často zadarmo, ale zďaleka nie sú neutrálne. Indonézia, Vietnam a Filipíny už testujú colné systémy navrhnuté Čínou. Medzi tým sa 3 megakoridory, železničný, optický a logistický, prispôsobujú čínskemu modelu dodávateľského reťazca pre celý región ASEAN. Len v roku 2024 získali čínske firmy v regióne infraštruktúrne zákazky za $37 miliárd, viac ako Japonsko, USA a EÚ dohromady. Peniaze hovoria jasne. Len za 7 rokov sa podiel obchodných transakcií v čínskej mene zvýšil z 2,4% na 8,7%, pričom v Kuala Lumpure a Bangkoku vznikli nové centrá renminbi a v Singapúre sa už realizujú pilotné projekty digitálneho juanu. Nejde o kontrolu, ale o zvyky. Čína vytvára základný protokol, na ktorom teraz beží združenie ASEAN, od jazyka diplomacie až po technické normy. Peking už neovláda summit ASEAN tradičným spôsobom, ale stáva sa samotnou platformou, na ktorej všetko prebieha.